Ja som tutaj. Ja som Gamerboy. Ja som tu tam radši. Dneska točíme takú... Smející sa challenge. Je to prvá challenge na mojom kanále. A táto challenge spočíva v tom, že sme traja, každý si dá do puse vodu a musíme sa navzájom rozosmievať. Teď sme napodobňujú jak oni. A tento bude úplne posledný. Poď sem, starec. Nerob sa, čo sú ostatní, lebo to nemá žiadny chvast. No a uvidíte sami. Takže môžeme začať. Takže ja idem prvý. Všetci sa napijeme. Čekaj. Počkaj, boli, ja nemám vodu, vole. Vieš, to je slovenosť. Mne to išlo ven nosem. Vy ste tu oprskali asi kameru, hoši? Vyhrá tutoj. Ešte raz ideme, ne? A ideme ďalší kolo, takže druhé. Dočkaj sa do vypnú. Ja som celý odcekový. Takže 1, 0 a 0. Takže Damo sa tak prehrával o jeden bod. Aj Filip. Ježiš, nerovno. Nej, on to zhytil. Hej, otamuj hubu. Ale to sa smieš. Ja už tak každý mi to chutila grcka. Druhýkrát po sebe. Teraz ja idem. Som vyhral. Tretí kolo a teraz sa rozhodne. On má bod. Jeden má bod. Ja mám tiež jeden bod, takže... Ja mám 0. Ty máš 2. Ale očkaj. My musíme, vy dva musíte 3-krát niekden... A uvidíme.
Takže my teraz zasmíváme Kuba. Yes! Prosím ja. To si vyhral. Však si vyhral všetko. No prčíc, nechaj to. Nechaj kameru. Teraz vy dva mňa. Napol si. Ja Na to to máš Marian. Čiže musím sa zavázať prvé. Lebo sa tu zabijem. Nešlapá, aby hľazil, Lebo to je mokré. A vy musíte teraz vy dva mňa rozesmít. Ideme rozpívať. Takže voda. Víš, proč bombičky olizujú hodiny? Lebo ty tak osvěžuje dých. Hej. Ej! Tutaj. Púgaj ma. Tutaj. Jo. Tajku, zároveň sa, lebo ti bude zle. Mámna povedala, že sa nemá... Takže tuto nerob. Takže tuto challenge s Jakubom jsme v pohodě zvládli. Já jsem druhý, vole! Vy mě s tobou. Já jsem druhý, vole! No dávaj. Ale dámo, ty něco povedal směšně, takže bys mohl poprosit, aby to povedal ještě raz. Co? Teď si mi povedal, protože jsem se skoro zadusil. Tak tip? Víte, prečo bombičky olizujú hodiny? Prečo tutaj? Nevím. Filip, ty vieš? Marian, ty vieš? Tady mladší neví. Že ty tak osvěžuje dých? Presne tak, tik-tak osviežuje dých. Lebo tut tak osviežuje dých. Osvěžuje dých. Ja osviežujem dých. Je to Takže my se... Ja som Gamerboy a my sa lúčime. A já jsem tutaj mladší, takže čus. Ah.